starých mladých, ženy, mužov aj detí. Zabavte sa spolu s nami, tvári úsmevne svieti. Zabudnite na starosti, nechajte sa smieť. S humorom a pesničkami veselší je svet. Zabudnite na starosti, nechajte sa smieť. Čeho ľuďom prichádzajú náladu podnieť. Spevák a zabávač Števo Hruštinec vyrastal v prostredí, kde spev a humor nechýbal na žiadnej spoločenskej akcii. Hudbe sa venuje už od 3 rokov, kedy dostal svoju prvú ústnu harmoniku. Niekoľko rokov spolupracoval i s populárnou skupinou Senzus. V súčasnosti je jeho účinkovanie spojené s Jurajom Chlebanom, s ktorým už nahrali 4 CD nosiče. Štvrtý najnovší album pod názvom Mal som píšťalôčku sa rozhodli pokrstiť. Ja si myslím, že na tom CDčku je kopu dobrej kvalitnej hudby a kopu kvalitných, dobrých vtipov. To uznáte sami, že keď si to vypočujete, že máte sa na čo tešiť aj tí ostatní. Je tam naozaj veľmi veľa piesní, slovenských, českých, moravských, nejaké regionálne, aby tam teda bolo zastúpené všetko. No a trošku humoru, lebo to už vlastne nejak patrí k tej našej tvorbe, takže asi v takom duchu, ako boli predchádzajúce, tak aj toto. Ako dlho ste pracovali na tomto CD-čku a čo bolo také počas tej práce také najnáročnejšie? Pracovali sme v podstate celý rok 2008, priebežne samozrejme, že nie celý rok, pretože mali sme veľmi veľa vystúpení po celom Slovensku a na to, aby sme nahrali CD-čko, tak musíme sa na nejaký čas zatvoriť do štúdia. Takže priebežne počas celého roka, ale vlastne zatvorili sme sa po novom roku, niekedy 1. januárový týždeň tohto roka, no a potom to už malo veľmi rýchly spád. Náročné na tej práci to, že človek musí vymýšľať niečo iné, lebo tých CD-čiek je natočených kvantá už. Ľudia sú presýtení takýmito žánrom napríklad, ale keď sa človek tomu začne venovať iným štýlom, že to začne trošku ináč robiť tú hudbu, aby to bolo iné a zároveň aby to bolo to ľudové zachované, tak dá to prácu. Mal som píšťalôčku o 12 dierkách. Mal som píšťalôčku o 12 dierkách. Nechcela mi pískať pri bohatých dielkách. Nechcela mi pískať pri bohatých dielkách. Tak som si pomyslel na jednu dobrú. Tak som si pomyslel na jednu dobrú. Začala mi pískať na tú dielku spodnú. Začala mi pískať na tú dielku spodnú. Preberaj, preberaj, bodaj by si prebral. Preberaj, preberaj, bodaj by si prebral. Bodaj by sa skúbra, čo by si s ňou žobral. Bodaj by sa skúbra, čo by si s ňou žobral. Inšpiráciou pre dvojicu hudobníkov je ich okolie, priatelia, rodina, dennodenné zážitky a pekné veci. Veľa vecí človek chodí s otvorenými očami a ako každý umelec aj nás inšpirujú pekné veci. Pekné veci, keď je rozkvitnutá príroda napríklad na jar, alebo ja neviem, pekné ženy. A to sú takisto pre nás veľké múzy. A potom sa ľahšie tvorí a človeka napadajú rôzne veci a potom to trošku učešeme. Rôzne pekné veci nás inšpirujú. Keď som donútený asi. Že cez rok je veľa práce a snažím sa aj priebežne pracovať na CD-čku, ale potom už keď príde ten čas, že my si to tak dávame väčšinou po novom roku hneď. No a keď sa to už blíži, tak už začína finišovať so skladbami. Baví nás to preto, že v dnešných neľahkých časoch ľudia sú naozaj zaťažení rôznymi bočnými vplyvmi a rôznymi hospodárskymi, neviem akými krízami a toto CDčko a vlastne predchádzajúce vznikli kvôli tomu, že keď sú ľudia práve v takých nejakých depresívnych náladách, tak keď si to vypočujú, tak záručene aspoň v tej chvíli zabudnú na nejaké problémy. Baví ma napríklad to, že keď sa pozriem na tých ľudí a vidím, že sú spokojní, že sa bavia, že sú veselí, tak to ma tak trošku že baví, to ma posúvať ďalej, lebo pri toľkých vystúpeniach a pri toľkej práci, čo človek má s tým CD-čkom aj
tu človeka nebaví. Ale až keď príde na to pódium a vidíte, že to má odozvu, tak vtedy ma to posúva ďalej. Na ich novom albume je 12 piesní, chvíľka je venovaná ich humoru, vtipom a veselým príbehom v podaní Števa Hruštinca. My chceme robiť vlastne zábavu takú masovú, aby si to podľa možnosti čo najviac ľudí vypočulo. A ľudová pieseň je niečo, čo si ľudia môžu zaspievať. Pozrite sa, rezal som drevo, však plinie drahý, tí Rusi to môžu hoci kedy zavrieť, tak som rezal drevo, všetky palce som si obrezal. Však ja som ešte mladý človek, čo teraz budem robiť? Ten lekár mu hovorí, no tak si chodte pozbierať, ja vám ich prišiem naspäť. Takže, no vidíte, na to som úplne zabudol. Za hodinu sa vrátil, lekár hovorí, tak čo? Máte tie prsty? Nemám, pán doktor. Čo ste ich nenašli? Našiel, pán doktor, ale povedzte, ako som ich mal pozbierať. Myši, ako normálne ako hlodavce. Myši sa stretli po plese obecnom tu v Lednických. Keď sú v plesi, aj myši si prídu na svoje. A tá jedna hovorí tej druhej, Ty to myši neverila? Nabalila som strašného fešáka. Letec! Čo? druhý hovorí tá druhá. Čo, letec? Áno, letec, máme poď, ukáž. Joj, ty krávač, proste, však to je netopier. Krst posledného CDčka sa konal v Lednických Rovniach, i keď ani jeden z hudobníkov nie je z tohoto okolia. V Lednických Rovniach hlavne preto, že v Lednických Rovniach nám vytvorili naozaj fantastické podmienky na to, aby sme to tu mohli zorganizovať. A nejaké také vzájomné sympatie medzi organizátormi a nami sú už nejaký ten čas a slovo dalo slovo a sme to zorganizovali, respektíve zorganizovala nám to Anička Zbiňová z Kultúry. My sme to samozrejme s ňou nejakým spôsobom preberali a konfrontovali, že ako by to bolo dobré. No ale bez pomoci Anky Zbiňovej a pána Brenku, konateľa spoločnosti Rona, tak by sme tu dnes nestali a nemohli by sme sa vlastne s touto radosťou podeliť s ľuďmi, ktorých si vážime a ktorých máme radi v Lednických Rovniach a v okolí. Pri predošlých 3 CDčkách nad krstom nepremýšľali, ako vznikla myšlienka pokrstiť album Mal som píšťalôčku. Nápad to bol taký spoločný po verejnej nahrávke hovoreného slova. Sme si potom sadli tu práve v týchto Lednických Rovniach s pánom inžinierom Brenkom, s Jurkom a s Aničkou Zbiňovou a v tej atmosfére a v tej eufórii, ktorá vládla po tej nahrávke, sme sa bavili, že či by nebolo vhodné možno to pokrstiť a slovo dalo slovo a potom to už nabralo veľmi rýchly spád, priestory, dátum, termín a všetko sa dalo nejak tak sklobilo dohromady, aby sme tu dnes mohli stať, aby sme to mohli spraviť, tak sme to spravili. Krstným otcom sa stal Pavol Brnka, konateľ spoločnosti Rona. Krstilo sa veľmi originálne, a to slovenským koniakom, pri ktorom sa dvojica zoznámila práve s krstným otcom CDčka. Krstili sme to práve týmto najlepším slovenským koniakom, pretože práve pri tomto moku úžasnom sme sa zoznámili s pánom inžinierom Brenkom. A keď sme sa stretli na nejakej spoločenskej akcii, tak vlastne nebola spoločenská akcia, kde by sme si aspoň symbolicky nepripili práve tým, tak možno práve preto sme to aj tým pokrstili. No tomuto CD-čku prajem, aby sa veľmi dobre predávalo, lepšie ako tie predchádzajúce. Keďže je to 4., tak mu prajem, aby takto rok sme tu krstili 5. CD-čko.